Chvíle, ke které se každý rok upínají miliony fotbalových fanoušků, je tady. V pátek začíná anglická Premier League a nový ročník slibuje řadu příběhů, které mohou změnit zaběhnuté pořádky. A zdaleka to není jen o tom, že do nové sezony půjde hned 9 anglických týmů s novými manažery. Čeká nás nová éra dominance aktuálního šampiona Arsenalu. Jak moc se promíchá boj o čelo tabulky a kdo do něj může promluvit? Kdo ze 3 nováčků má největší šanci na udržení mezi elitou? A jak moc ovlivní novou sezonu Premier League světový šampionát? To všechno jsme v dnešním vydání podcastu Live Sport Daily jako již tradičně probrali s komentátorem stanice Kanál Plus Sport Matoušem Lukáčem. Live Sport Daily, když výsledky nestačí. Už v pondělí 24. srpna se v 19 hodin sejdeme v Trojském pivovaru v rámci letní podcastové scény a my pro vás máme 2 jména našich speciálních hostů. Společně s námi se totiž na pódiu Live Sport Daily potkají 2 komentátorské legendy, Robert Záruba a Jaromír Bosák. Vstupenky kupujte na letní podcastová scéna.cz, máme zaděláno na parádní večer a navíc náš veškerý výtěžek pošleme na dobrou věc přes platformu Donio. Těšíme se na vás. Matúši, dobrý den, vítejte v podcastu Live Sport Daily. Zdravím Jakub, zdravím aj všetkých poslucháčov. Daně, předvánoční hysterie, kvadratické rovnice a vy jako host u nás v podcastu před začátkem sezóny Premier League, to jsou věci v životě, které se nemění a my jsme moc rádi, že už po čtvrté, jak jsem koukal, se tady v srpnu před sezónou scházíme a můžeme zase společně řešit anglický fotbal. Máte z toho taky takovou radost jako my? No ja vám v prvom rade chcem poďakovať za dôveru, že to so mnou po tých rokoch ešte vydržíte, keďže viem si predstaviť, že pre niektorých je môj hlas aj prijav otravný, čo je samozrejme prirodzené, takže v prvom rade ďakujem. A áno, ako priznám sa, že keď si prechádzam tie rôzne mená a podobné záležitosti, nedávno mi napadla taká myšlienka, že poskladám si nejakú svoju ideálnu 11 hráčov, ktorí prišli do Premier League a v Premier League sa ešte neobjavili z tých nových akvizícií počas tohto prestupového obdobia, tak napriek tomu, že som si upovedal 10 krát som ju povedal zle, alebo som zabudol nejaké meno, takže vždy sú to také nové začiatky, ako keď sa niekto naučí bicyklovať a potom 10 rokov nesedí na tom bicykli a vie, že to nejakým spôsobom zvládne, ale panuje tam také vzrušenie, že čo všetko mi ta jazda prinesie. No tak pojďme začít s řešením té šifry s názvem Premier League 2026-2027 a hned na začátek mě zajímá jedna věc, protože ta soutěž jako taková teď fungovala v poměrně zaběhnutých kolejích, podobné rivality, trenéři a tak dále. Tak co s tou soutěží jako takovou udělá fakt, že hned 9 týmů začíná nový ročník s novým manažerem? Jak moc to ovlivní předvídatelnost celé Premier League? No a možno tým najzaujímavejším faktom je, že muž, ktorý v nej určoval trendy 10 rokov, v podstate už tam nie je. Samozrejme mám na mysli Pepa Guardiolu. Z jeho odchodu sa tešia asi všetci s výnimkou fanúšikov Manchesteru City. A vy ste správne pomenovali tých 9 nových mužov na lavičke. Je to v podstate nový rekord súťaže na začiatku sezóny, ale nezabúdajme, že De Zerbi prišiel pred koncom predošlého ročníka zachraňovať Spurs z biedy po Tomasovi Frankovi a Igorovi Tudorovi a v podstate Michael Carrick je na svojej pozícii pol roka aj s cestou. A vieme, ako dopadol Manchester United, keď napríklad predĺžoval zmluvu Erikovi ten Hákovi alebo predošlého dočasného manažéra povýšil na tú trvalú funkciu. Mám na mysli Oleho Gunnara Solskjaera. Takže dostaneme sa na číslo 11. A vy už poznáte to moje krédo, že v Premier League očakávaj nečakané, tak to myslím si, že bude platiť nie že dvojnásobne, ale na druhu, keď ste tu dali takú matematickú nejakú rovnicu do toho. Takže ja by som to dal na druhu a to, čo ja mám na Premier League rád, že je nepredvídateľná, tak myslím si, že v tom následujúcom ročníku by mohlo platiť naozaj do bodky. Veľmi sa na to teším. No tak pro vás to musí být absolutní blaho. Když se tady každý rok bavíme o té nepředvídatelnosti, to je pohádka pro Matúše Lukáče, ne? Áno, a verím, že aj pre všetkých fanúšikov Premier League a konec koncov aj divákov Kanál Plus Sport, keďže vďaka našej televízii to môžeme sledovať. A na jednej strane áno, na druhej strane, ako keby som chcel byť veľmi lenivý, tak poviem, že no pre mňa je to nočná mora, pretože zase si musím prepísať všetky poznámky, ale práve naopak. Začínajú sa nové éry, keď si zoberiete tú tradičnú veľkú šestku, tak iba jeden klub nezmenil manažera, čiže aj tam sa veľa vecí mení. Mení sa napríklad manažer v Bournemouthe, ktorý bol
nádherný, krásne sa pozeralo na ten herný prejav pod Iraolom, kde prichádza Rose. Končí sa jedna éra vo Fulhame, kde bol zárukou stability Marcus Silva, prichádza Alvaro Arbeloa so svojimi myšlienkami. Končí sa éra v Newcastle, veľmi úspešná, keď hral Newcastle Champions League, po 70 rokoch získal veľkú trofej domácu, skončil Eddie Howe, prichádza pre mňa veľká neznáma, Matias Jaisle, navyše výpredaj v podstate celej kostry tímu a prichádzajú nováčikovia, z ktorých jeden nebol v Premier League 9 rokov, ďalší 25, ďalší po postupe zmení manažéra, takže tých mikropríbehov je naozaj neurekom. Na koho z těch manažerů se v nové roli těšíte nejvíc? Na koho jste nejvíc zvědaví, jak se mu v novém působišti povede? Na prvú dobrú by som povedal Iraolu, pretože prichádza s tou víziou, že má vrátiť Liverpoolu to DNA Jurgena Kloppa a ešte ho povýšiť, pretože keď bol Jurgen Klopp heavy metal, neviem kam by sme museli pritvrdiť v rámci tých hudobných štýlov, aby sme ešte pritvrdili, pretože pod Iraolom to bude ešte tvrdšie. No a sám som zvedavý na tie revolúcie, ako prebehnú. Spomenul som Fulham, spomenul som Newcastle, spomenul som Bournemouth, ako bude pokračovať nie revolúcia, ale už evolúcia pod De Zerbim, pretože čo to naznačil. A také najväčšie otázniky, myslím si, že dobre rozbehnuté to má Xabi Alonso z ohľadom na doterajšie prestupové obdobie, ale najvýraznejší otáznik pre mňa, ak by sme sa rozprávali o manažeroch, ktorí môžu byť pod tlakom, je asi Enzo Maresca, pretože tam tie očakávania za predošlých 10 rokov boli obrovské. A áno, Pep Guardiola aj zásluhou Čikyho Begiristajna bol takou zárukou stability, že veľké tlaky tam neboli vďaka tým úspechom, ale Čiky Begiristajn ani Pep Guardiola už v klube nie sú, rok a pol je tam Hugo Viana. A keď zajdeme ďalej do minulosti, Manuel Pellegrini získal titul a vo februári nasledujúcej sezóny sme vedeli, že príde Pep Guardiola. V prípade Manchesteru City jednak ten herný obraz, ale jednak to správanie sa vedenia voči manažerovi, ktorým už nie je Pep Guardiola, bude veľmi, veľmi zaujímavé. Takže ťažko by som vypichol jeden mikropríbeh, je ich tam naozaj neurekom. Tohle je Live Sport Daily s Jakubem Burjanem. Nedělní Community Shield, tedy utkání mezi vítězem Premier League a vítězem anglického poháru z poslední sezóny, skončilo jednoznačným triumfem Arsenalu 3-0 proti Manchesteru City. Tak využijeme tenhle zápas jako odrazový můstek pro boj o titul a vůbec pro to dění v obou táborech během léta. Když začneme u Arsenalu, tak co bude jinak v týmu Mikela Artety v této sezóně, protože velmi často skloňovaný pojem naučit se vyhrávat, který se používá především u týmu, kterým se nepovede něco vyhrát dlouho. Dlouho se to používalo právě u Arsenalu v posledních letech. Teď se to Artetův tým pravděpodobně naučil, nebo měl se to naučit v uplynulém ročníku, tak jak důležitý bude tenhle psychologický faktor na to, co se kolem Arsenalu bude dít teď? A viete, na čo som zvedavý najviac? Či bude platiť aj v prípade Arsenalu to staré krédo, že titul je ťažšie obhájiť, než ho získať. Pretože ak si zoberiete tie predošlé 3 sezóny pre tou majstrovskou minulou, zoberieme si priemer posledných 4 sezón, tak či sa pozriete na dní strávené na čele tabulky Premier League alebo počet získaných bodov, tak všade Arsenal dominuje, dokonca aj pred Manchesterom City či Liverpoolom, ktorí v tom období získali viac trofejí ako Arsenal, a že mu chýbala tá majstrovská trofej. A tú majstrovskú trofej získal a napríklad aj ikona Arsenalu Patrick Vieira nedávno povedala, že áno, získal to, ale titul je vždy ťažšie obhájiť. Takže už len táto taká filozofická úvaha, tá mentálna, bude veľmi, veľmi zaujímavá, ale na rovinu Arsenal si nemôže dávať nižšie ciele v nasledujúcej sezóne, než je zisk titulu a útok na Champions League, pretože myslím si, že posila Bruna Guimaraesa fantastická, ktorý sa ukazuje veľmi zaujímavo na pozícii ľavého krídla, šírka kádra a predovšetkým kvalita šírky kádra, trúfam si povedať, nemá období na Premier League, na tú súčasnú, ak zoberieme do úvahy všetky týmy. Jediný taký otáznik je William Saliba, extrémne dôležitý faktor pre Arsenal, nielen s ohľadom na win rate, ktorý má Arsenal s ním alebo bez neho, pretože keď sme mali otázniky o strede poľa v minulej sezóne, ako sú preťažení Zubimendi a Rice, tak tam prišla odpoveď v podobe Bruna Guimaraesa. Takže Arsenal má všetky tromfy vo svojich rukách a čokoľvek iné než trofej z Premier League alebo trofej z Ligy majstrov bude málo. Arsenal win the 2026 Community Shield. The Premier League champions with a trophy to start off the brand new season. Pamatujeme si, že loni se všeobecně řešilo to, že vlastně Manchester City a Arsenal jsou před sezónou prakticky na stejné startovní čáře, že to bude velmi vyrovnaný boj o titul, ale přece jenom už loni se trochu v těch odborných diskuzích favorizoval Arsenal. Teď mi přijde, že se to mnohem víc překlopilo na stranu Gunners, tak jsme
na prahu možná nové éry Premier League? Můžeme se dočkat toho, že několik let může vládnout Arsenal? A to ešte pred rokom mnohí odborníci favorizovali na zisk titulu Liverpool. Samozrejme po tej majstrovskej sezóne to bolo pochopiteľné. U mňa bol takisto favorit Liverpool asi 2% pred Arsenalom. Asi ste pozerali rovnaké predikcie ako ja. Super počítača Optik, ktorý dal Arsenalu pravdepodobnosť 38% na Manchesteru City 20,5%. A keď sa pýtate na tú dynastiu, pokiaľ mám správne informácie a prišiel s tým The Athletic pred nejakým časom, tak Mikel Arteta tento plán tej úspešnej dynastie Arsenalu predstavil majiteľom klubu už v decembri 2020, ale ten prvý majstrovský titul plánoval doručiť v roku 2023. To znamená, že v podstate 3 roky meškal, ak to tak poviem, ale dočkal sa. No ak sa pozrieme na tú šírku kádra, nebudem to opakovať do nekonečna, ale aj vekovú skladbu kádra, tak tí hráči už momentálne sú v tom ideálnom veku, kedy by mali doručovať. Navyše, ak sa pozriete aj na posily, ktoré prichádzajú, áno, Zolis je mladý, ale už čo to odkopal a Bruno Guimaraes v podstate prichádza ako hotový hráč. Už to nie je William Saliba, ktorého si Arsenal kúpil skôr, nechal ho 2 roky, 2 sezóny na hosťovaniach po Taliansku, i keď teda vo Francúzsku, i keď prichádzal v tom čase, keď sa vrátil z toho druhého hosťovania ako najlepšie hodnotený bek talianskej ligy. Takže prichádzajú hotoví hráči a treba povedať, že v tomto smere to Mikel Arteta trafil presne. Koniec éry Jurgena Kloppa, obmena Liverpoolu, koniec éry Pepa Guardiolu. Takže to načasovanie je výborné a opakujem, jediné, čo podľa mňa môže Arsenal obrať o titul je buď Arsenal sám, ale to by už ten problém nemal byť, alebo ak bude mať Arsenal naozaj reálnu šancu získať Champions League, tak tam si viem predstaviť, že Mikel Arteta by privrel jedno oko na titulom Premier League, pretože predsa len tá Liga majstrov vo vitríne Arsenalu ešte chýba. No a v tuhle chvíli se právě nabízí to porovnání s Manchesterem City, úhlavním rivalem Arsenalu posledních let. Skončil Pep Guardiola, do Barcelony odešel Rodri, tak už jen tyhle 2 změny, tyhle 2 ztráty musí přece zákonitě znamenat, že síla City nebude taková. Vnímáte to podobne? Veľmi podobne a navyše často sa opomína, že odišiel aj Bernardo Silva, ktorého Pep Guardiola mohol postaviť hádam aj ako podávača lôpt a aj tak by mal vplyv z tej pozície na vývoj na trávniku, pretože ten hral naozaj všade. Plus skončil Tijani Reinders, ktorý sa síce v minulej sezóne nepresadil, ale zrazu ste minus 3 hráči do stredu poľa na tú pozíciu buď 6 alebo 8 a prišiel zatiaľ iba Elliot Anderson, čiže tam očakávam ešte výraznú aktivitu. Pep Guardiola je iba jeden. Bol to často muž, ktorý dokázal identifikovať tie náhrady, ako osviežiť káder, takže aj toto sa mení, že odchádza nielen veľký futbalový filozof a muž, ktorý určoval trendy, ale aj muž, ktorý vedel nájsť riešenia na tie problémy, ktoré boli. A som zvedavý, ako sa tejto úlohy zhostí Enzo Maresca, ktorý po tej pozícii veľmi túžil, čo už vieme z ohľadom na koniec v Chelsea, ale tam bude dôležité, aby naozaj ho aj vedenie podržalo, aký odkaz v podstate posunú tým svojim najväčším hviezdám vrátane Erlinga Holanda, pretože viem si predstaviť jednu menej úspešnú sezónu, ale ak by boli 2, tak už by to bol problém pre Manchester City. Vy už jste zmínil, že jste hodně zvědaví právě na Enza Marescu v City. Co ho čeká v tom klubu? Jsou City teď v té hierarchii pronásledovatelů Arsenalu z vašeho pohledu na druhém místě, nebo se po tom letním dění propadli třeba ešte o kousek níž? Priznám sa, že ak som si zostavoval svoju očakávanú top 4, eventuálne top 5 na konci sezóny, tak ich mám nižšie. A to práve preto, ako sa výrazne mení stredová formácia a ešte nepoznáme riešenia, s ktorými príde nielen Maresca, ale takisto aj športové vedenie na čele s Hugom Vianom. Či teda siahnu po avizovanej megahviezde z Francúzska, ktorá zažiarila aj na majstrovstvách sveta, mal na mysli 18-ročného chlapca z Lille a prípadne príde Alex Scott, prípadne niekto iný, takže ako tamto pulzujúce srdce týmu bude chýbať a nie je jednoduché ho nahradiť. Koniec koncov Manchester City vždy mal silu v strede zálohy na tej pozícii, či už to bol Fernandinho, krátko predtým Yaya Touré a mohol by som pokračovať ďalej. A boli tam aj naozaj takí ostrí hráči, ďalej do minulosti Nigel de Jong a takýto typ tam chýba. Takže toto je pre mňa najväčší otáznik, pretože smerom dopredu tam kvalita je, či už Ryan Cherky alebo Phil Foden na tých podrotových pozíciách, krídla sú obsadené, Holland na špici je, otázne je, čo bude s Marmušom. V defenzíve zdá sa, že bude novým lídrom Joško Gvardiol aj z ohľadom na to, že podpísal nový kontrakt, takže ale opakujem, Arsenal má stabilitu, vie presne, čo chce, ako to chce docieliť. Podľa mňa ešte vylepší, vyladí ten herný prejav, aby to bolo pre oko lahodnejšie aj pre fanúšikov Gunners. A v prípade Manchesteru City mám veľké otázniky na trávniku, ale aj vo vzťahu športové vedenie voči Marescovi. Tak když se podíváme do toho balíčku týmů, které by měly patřit mezi hlavní hladové vlčáky za Arsenalem a dalšími týmy, tak mě případně opravte nebo doplňte, ale já tam vidím Liverpool, Chelsea a já osobně letos tam mám i Manchester United. Ja tam z tých klubov, ktoré ste vymenovali, nemám Liverpool.
Mám ho za to top 4, keď očakávam, že bude hrať Ligu majstrov, že si to vybojuje, že tá 5. pozícia bude znamenať postup do Ligy majstrov a vďaka pôsobeniu ďalších účastníkov Champions League, ale Manchester United mám na 2. mieste, aj keď som si vedomý toho, ako to dopadlo s Ten Hagom i Solskjaerom, keď podpisovali potom nové kontrakty, že ten vstup do sezóny bol katastrofálny a potom to bolo veľmi zlé. Na druhej strane je to najlepší tým Premier League v tomto kalendárnom roku, čo sa týka počtu získaných bodov aj strelených gólov koniec koncov, takže nejaká tá stabilita plus Juri Tielemans pre mňa veľmi zaujímavý hráč, i keď ešte očakávam ďalšie posily. A samozrejme faktor, ktorý ešte nepoznáme, ako to sklbí Michael Carrick, Premier League a Liga majstrov, pretože v minulej sezóne sa koncentrovali výlučne na Premier League. Odpichnem sa od tohto faktora, práve vďaka tomu mám Chelsea na 3. mieste, v tej svojej takej malej mini tabulke, pretože sa bude koncentrovať len a len na Premier League a vyzerá to tak, že Chelsea sa už poučila, že to nebude len dokonalý biznis model na predaj hráčov a rozvoj mladých hráčov a následné inkasované milióny, ale podľa príchodov Hendersona a Welbecka a tej filozofie Xabiho Alonsa, kde mi v tomto smere aj príchod Morgana Rodgersa v tom jeho rozostavení dáva veľký zmysel, tak myslím si, že Chelsea by mohla z toho ťažiť a práve na 4. mieste mám Manchester City a 5. Liverpool, kde podľa mňa Liverpool ešte nevyriešil tie najpálčivejšie, najväčšie problémy a to je pozícia pravého beka a ešte jedného stredového obrancu, napriek tomu, že teda prišli Xhaka a Araujo. A je to vidieť, že na ten štýl Andoniho Iraolu sa ťažšie zvyká, pretože je mimoriadne fyzicky náročný. Nemyslím si, že ho uhrá napríklad aj Virgil van Dijk počas celej sezóny. A nezabudajme, že Iraola mal aj v Anglicku ťažké začiatky, že on keď začínal v Bournemouthe, tak mal sériu 9 zápasov bez víťazstva a vyhral až v 10. kole proti Burnley. Také niečo si v Liverpoole asi dovoliť nemôže. Ale v Liverpoole to skôr bude o tom, aby znova našiel to súzinenie, ten krásny súzvuk medzi týmom a fanúšikmi najmä na Anfield. Od koho očekáváte největší posun směrem vzhůru? Koho čeká letos ten největší vzestup? Tak asi ten, kto má najideálnejšiu štartovaciu pozíciu, nielen po predošlej, ale aj po predminulej sezóne. Takže v tomto smere je matematika veľmi jednoduchá. Vidím to na Spurs. Dvakrát po sebe 17. miesto. A čo sa zmenilo je fakt, že Tottenham Hotspur už nenakupuje druhé, tretie voľby, ale išiel rázne po prvých voľbách na pozície, ktoré sú kľúčové v De Zerbiho systéme. To znamená strední obrancovia s vynikajúcou nohou a rozohrávkou, a to nielen všeobecne rozohrávkou, ale v rámci progresívnych prihrávok a predovšetkým herná štatistika, ktorou je De Zerbi asi posadnutý, a to je kvalita rozohrávky pod tlakom súpera. Spomínam si, že svojho času, a preto bude u neho jasnou jednotkou Antonín Kinsky, v Brightone uprednostnil Jasona Steela, ktorý bol dovtedajšou jasnou dvojkou pred Robertom Sanchezom len preto, že mal v rozohrávke pod tlakom vyššiu úspešnosť o 5 percentuálnych bodov. Výborné posily Van Hecke Senesi dozadu a takisto prvé voľby Mateusz Fernandes a Sandro Tonali do zálohy, a to boli hráči, ktorí chcel za každú cenu získať De Zerbi, a toto sa zmenilo, lebo ak si spomenieme na leto minulého roka, keď mali prísť Eze, ktorý potom radšej volal Artetovi, či ho predsa len nezoberie do Arsenalu, alebo Morgan Gibbs-White, ktorého napokon presvedčil Evangelos Marinakis, ten sa teraz súdi s fanúšikmi Crystal Palace, okolnosti rozoberať nebudeme, že má zostať Nottingham Forest, tak toto je naozaj výrazná zmena u Spurs, ktorí už po dlhších rokoch nakupujú hotových hráčov so skúsenostiami z Premier League do základnej 11. No a když se přesuneme na opačný pól, koho podle vás čeká největší propad, největší zhoršení, kdo prostě z těch týmů půjde dolů? Dávám tady 2 tipy, jsem zvědavý, jestli se aspoň tady potkáme. Aston Villa, Sunderland. V prípade Aston Villa sa nezhodneme, aj keď rozumiem tomu typu, pretože má absolútnu logiku. Ak si zoberieme odchody Morgana Rodgersa, odchody Juriho Tielemannsa, zranenie Amadou Onanu a v podstate ešte nevieme, ako dopadne vábenie Oliho Watkinsa, plus klub je údajne naklonený k predaju Tammyho Abrahama. Watkins má mať údajne nejaké zaujímavé ponuky zo Saudskej Arábie, ale pre mňa je tam podstatný faktor, a to je Unai Emery, ktorý s Aston Villou podľa môjho názoru stvára zázraky na počkanie. Finančne nemôže konkurovať veľkej šestke, tam vidíme ten obrovský rozdiel v tom, čo si môže dovoliť Aston Villa a čo si napríklad môžu dovoliť kluby z veľkej šestky, ktoré vykupujú konkurenciu. Niečo podobné, ako napríklad poznáme z Nemecka. Bayern nemá problém kúpiť najväčšiu hviezdu Borussia Dortmund, toto sa začína prejavovať v Premier League vo výraznejšom meritku. Ale pre mňa je teda podstatný faktor Unai Emery. Dúfam, že Brian Maggio, senzácia európskeho superpohára, nebude pauzovať dlhšie ako do konca septembra. Po jeho najnovších zdravotných patáliách. Joao Gomez je výborná akvizícia do stredu poľa, aj keď prichádza z vypadávajúceho Wolverhamptonu, ale ešte pred pol rokom jeho služby stále napríklad Atletico Madrid. Čiže Aston Villa ja mám medzi
top 8 najlepšími klubmi, to sa priznám. Tam sa teda nezhodneme a v prípade Sunderlandu áno. Tam už to bude náročnejšie. Syndrom druhej sezóny, k tomu pohárová Európa. Nevieme, ako bude fungovať hlava Šakovi, ktorého vábila Chelsea a či vôbec zostane. Po príchode Jordana Hendersona asi áno. Takže ale na druhej strane Sunderland môže ťažiť z toho, že už to bude stabilnejšie leto, že tých zmien nebude toľko ako pred rokom a väčšina z nich vyšla. No a boj o sestup, naše každoročně oblíbené téma, ale to mi přijde, že zase po roce se hodně mluví o naprostém a totálním ohrožení všech tří nováčků, tedy Hullu, Ipswiche a Coventry City. Tak jaká je situace u tohoto tria? Udrží se někdo z nich? A myslím, že pred rokom bola tá otázka možno aj rovnako formulovaná, že? Že sme sa zhodli, že najväčšími favoritmi na vypadnutie sú paradoxne nováčikovia. A samozrejme platilo to v predošlých 2 sezónach. Minulá sezóna výnimka v podobe Sunderlandu, najväčšie prekvapenia, takisto aj Leedsu, ale spomíname si na Leeds, že ten ešte v polovici novembra zvažoval odvolanie Daniela Farkeho, ktorý potom zrazu v polčase na Etihad Stadium proti Manchesteru City, myslím, že ten bláznivý zápas sa skončil 3-5 alebo podobným výsledkom, zmenil rozostavenie na 5 bekov a tým zachránil v podstate Leedsu sezónu. Ale aby som neutekol od otázky, možno mnohých prekvapím, ale nemám všetkých nováčikov na vypadávajúcich priečkách. Na 20. priečke mám vo svojej takej mini tabuľke Hull, ktorý výkonnostne patril tesne nad zónu zostupu v minulej sezóne Championship, ale futbal je nevyspytateľný a cez play-off postúpil a nemyslím si, že tie prestupy, ktoré doposiaľ urobil, mu dávajú nejaké predpoklady na to, aby sa udržal. Objektívne asi najlepšie prestupové obdobie zatiaľ, podľa toho, čo sme videli, má za sebou Ipswich. Tam je faktor, že mení manažéra, ale Gary O'Neill už dokázal zachrániť v Premier League v podstate Bournemouth, dokázal zachrániť Wolverhampton, i keď tam sa mu potom rozpadla disciplína kádra, aféra s Mariom Leminom a takéto veci. Ale dobrú robotu odvádza zo Štrasburgu, práve z Francúzska si priviedol veľmi zaujímavých hráčov a nemám tým na mysle len Julia Encisa, ktorý už sa predstavil a blísol v Premier League. Takže logika by mi hovorila, že ten Ipswich sa zachrániť mohol, ale čisto sentimentálne sa priznám, že to bude vyslovene pocitovo. Doprial by som to Lampardovi, ktorý už raz takmer vytiahol Derby County do Premier League, tomu nevyšlo. Podľa mňa odviedol fantastickú robotu v Chelsea v čase prestupového embarga, keď uhral s mladým kádrom top 4. Pomerne slušnú prácu odviedol v Evertone, kde ale teda neskôr skončil a teraz vytiahol z biedy Coventry dokonca až do Premier League. Takže opakujem, rozum mi káže, že Coventry by malo vypadnúť, ale srdce mi hovorí, že by som to Lampardovi doprial, aby Coventry zachránil. Takže zatiaľ na tých 2 vypadávajúcich priečkách mám teda Hull a Ipswich. Hodně jsme se už bavili i o těch letních změnách. Vy jste říkal, že jste si na papír skládal tu ideální 11 hráčů nově příchozích, tak kdo patří mezi nejzajímavější letní příchody do Anglie, respektive přestupy v rámci Premier League? Na jaká jména byste fanoušky upozornil? Tak jednoznačne golman Lukáš Horníček, pretože neprichádza za 5 korún do Newcastle, prichádza ako jasná jednotka, my z toho máme ako vysielateľ samozrejme radosť, i keď lepšiu brankárskú situáciu máme samozrejme v Tottenhame Hotspur, kde máme českú jednotku a zatiaľ slovenskú dvojku. A ja mám také tajné prianie, aby Antonín Kínsky pustil Martina Dubravku na 3 zápasy a Dubravka bude mať 200 zápasov v Premier League. Takže v bráne Lukáš Horníček, aj keď tam je ešte nový najvyšší muž Premier League, Kjell Scherpen, ktorý teda prichádza do Ipswichu Town, takže bude takisto zaujímavý. A ja som si to zostavil, tých nových hráčov, tú svoju zostavu z tých klubov, ktoré nie sú vo veľkej šestke. Pretože si zoberte, že v predkolách, v európskych pohároch Antonio Silva bol kapitánom Benfiky, má 22 rokov, už má vyše 100 zápasov za ten klub odohratých a prichádza do Bournemouthu. Ousmane Diomande, jeden z najlepších hodnotených stredných obrancov portugalskej ligy za posledné 2 sezóny, za každým člen ideálnej 11, prichádza do Nottinghamu Forest. Údajná ďalšia senzácia stredu obrany Luka Vuškovič, o ktorom išli chýry z Hamburgu, prichádza za rekordné peniaze síce zo Spurs, ale do Brightonu. No a taký Jannik Schuster, tak jeho prestup do Brentfordu bol avizovaný už pred koncom minulej sezóny. Potom stred poľa Mamadou Sangare, na ňoho si dovolím upozorniť, pretože mnohí typovali, že by okamžite Zlán mohol prestúpiť do niektorého z klubov veľkej šestky, ale teda Brentford urobil podľa všetkého majsterštyk a som na ňo zvedavý. Jeden taký typický príklad takého krásneho sna, možno vám niečo hovorí Akadémia Right to Dream, s ktorou úzko spolupracuje Nordsjælland. A práve touto cestou, ako napríklad kedysi Mohamed Kudus a mnohí ďalší, išiel Caleb Jirenki, ten teda bude pôsobiť pod Lampardom v Coventry. No a samozrejme, keď zostavujem stred poľa, tak je tam Johan Manzambi, rekordná posiela Aston Villa, známy aj z majstrovstiev sveta. No a ofenzívny trojlístok správa Zadok, počujete dobre, tak sa číta jeho krstné meno, Zadok Johana.
hviezdička, ktorá vystrelila v Štokholme a to v Európe pôsobí niečo vyše roka. Stred útoku Gonzalo Garcia, ktorý prichádza za slušné peniaze z Realu do Fulhamu vďaka tej revolúcii pod Alvarom Arbelom. No a ešte tam máme Bazumu Tureho na ľavé krídlo, ktorý prichádza za 50 miliónov eur z Hoffenheimu do Newcastle. A to som ešte vynechal takého hráča, ako je Xaver Schlager, a to môže byť veľmi zaujímavý nákup pre Nottingham Forest. To je bývalý zverenec napríklad Olivera Glasnera z Wolfsburgu. A keď sa hovorí o tých bývalých zverencov, tak Maxence Lacroix, ktorého vytiahol podobným štýlom do Crystal Palace, už je v Chelsea. Takže naozaj tá sila Premier League sa ukazuje na tých kluboch, ktoré ani zďaleka nepatria medzi tú najúžšiu špičku a dokážu pritiahnuť mimoriadne zaujímavých hráčov. Stupňuje se to podle vás ještě v těch posledních letech, že opravdu ten střed, ta druhá půlka, že právě na tom, jak se o tom mluvil, ta ekonomická síla, sportovní síla, že to je to, kde Premier League udělala v posledních letech ten největší skok? Ja si trúfam povedať, že sa to začalo už celým tým projektom Premier League od tej sezóny 1992-93, že postupne v tých 90. rokoch bola dominantná talianska liga a postupne išla samozrejme stále silnejšia a silnejšia Premier League, ale samozrejme neopomínam Real Madrid, Barcelonu, Bayern Mníchov a v súčasnosti Paris Saint-Germain, ale to je torzo klubov v tých ďalších ligách. Kdežto, keď si to zoberieme, nehovorím, že Bournemouth, Brentford alebo takéto kluby nakupujú najväčších hráčov z tých ďalších líg. To stále neplatí, ale na druhej strane nie je to tak dávno, čo Manchester City a ďalšie kluby nakupovali teda tie elitné najlepších hráčov z portugalskej ligy a ďalších súťaží. A teraz už naozaj aj takéto kluby z Premier League si dokážu kúpiť hráčov, či už je to Benfica, či už je to Sporting. A plus výhoda je, že tí hráči samozrejme vnímajú, ako sa s nimi pracuje. Že keď si vyberie Brentford, keď si vyberie Brighton, keď si vyberie Bournemouth, že je tam jasne nastavená filozofia a keď sa pozrú na tie predošlé príklady, kam sa tí hráči z daných klubov presúvali, do akých klubov prestúpili, ako sa zlepšili, tak im to dáva ohromný zmysel a stále sú súčasťou najlepšej ligovej súťaže sveta. Takže na jednej strane sa rozširujú tie nožnice medzi finančnými možnosťami klubov z veľkej šestky v Premier League a voči ďalším klubom. Preto je nádherný príklad Aston Villa, preto sú krásne príklady Bournemouth, Brentford a Brighton, že s obmedzenými rozpočtami a finančnými zdrojmi, najmä na tej príjmovej stránke, dokážu futbalovo konkurovať najlepším. Ale na druhej strane, tak ako hovorím, tie kluby aj typu Brentfordu, aj typu Newcastle stále dokáže dať za hráča 50 miliónov, samozrejme popredával Gordona, predtým Isaka a ďalších. Tá sila Premier League naberá na obrátkach. Live Sport. Nejrychlejší výsledkový servis a zpravodajství. V létě bylo ústředním tématem mistrovství světa a to klubové dění bylo téměř do konce července trochu upozaděno. Tak jak velký vliv bude mít světový šampionát na tu klubovou scénu? Minimálně v úvodu sezóny, ale možná vlastně i po celý ten ročník, protože v minulosti jsme to viděli několikrát, že ty velké reprezentační akce ovlivnily kluby i hráče na dlouhé měsíce. To je taký obrovský otáznik, ktorý nedokážeme rozlúštiť. Určite si spomeniete na majstrovstvá sveta v Katare. Pre mňa to bolo krásne, pretože som mal pauzu počas v podstate v strede sezóny a mohol som si s rodinou oddychnúť na dovolenke, ale potom, keď sa tí hráči vrátili, tak zrazu prichádzali vážne zranenia po nejakých 2-3 mesiacoch, až sa potom skúmalo, že aký vplyv mali tie majstrovstvá sveta práve na tie zranenia. A teraz opäť krátka letná pauza, všetko okolo toho. Minulý rok, pred rokom to boli majstrovstvá sveta klubov FIFA, keď sa tešili, trúfam si povedať, všetky tie kluby, ktoré tam neúčinkovali, a videli sme to na Chelsea, keď sme rátali na prstoch jednej ruky, že koľko, alebo dvoch rúk, aby som až príliš nepriťahol za vlasy ten fakt, že koľko jednotliví hráči mali dovolenky, koľko dní. Takže toto je naozaj veľký otáznik a preto je kľúčová v podstate šírka kádra, ktorú som niekoľkokrát spomenul pri Arsenale, ktorú má dobrú momentálne Chelsea, ktorú majú dobré na niektorých pozíciách aj Manchester City a podobne. Ale je to ďalšia premena do tej neznámej rovnice, teda do rovnice s mnohými neznámymi, ktorou sa začína sezóna Premier League tak ako každý rok. Ale tento rok tých neznámych ještě přibudlo. Na světovém šampionátu jsme viděli i pár změn v pravidlech a chodu samotného utkání, tak to čeká Premier League v tomhle ohledu. Co za novinky přinese tahle sezóna v Anglii? A napríklad začnem tým, čo sa nebude v Premier League uplatňovať, tak to je skúmanie rohových kopov, správnosti udelenia rohového kopu VARom. Toto Premier League túto možnosť nevyužila, takže toto sa uplatňovať nebude. A takisto by sa nemalo uplatňovať nové pravidlo o zakrývaní úst hráčov v prípade nejakej slovnej výmeny pri konfrontačnej situácii, čo sme videli aj na majstrovstvách sveta, že za to bola červená karta. Takže toto sa v Premier League nebude uplatňovať. Na druhej strane možno taká novinka, ktorú som zachytil z jedného zdroja, ešte čakám na oficiálne potvrdenie, ale už sa na to pýtali teda aj Mikela Artetu, takže podľa všetkého je to aj v oficiálnej príručke. A teda hráči nebudú mať k dispozícii uteráky na to, aby si osušili loptu pred autovým vhadzovaním. Ono doposiaľ to fungovalo tak, že
tie uteráky k dispozícii boli, ak sa na tom zhodli oba tímy. Ale napríklad v minulej sezóne sa stalo, ak sa nemýlim, v zápase Newcastle Arsenal, že Ricardo Calafiori ten uterák hľadal márne, práve preto, že s tým nesúhlasil Newcastle a teda tie uteráky k dispozícii neboli. Takže od nového ročníka už by nemali byť k dispozícii ani uteráky, ale inak tie základné pravidlá, respektíve ich zmeny, ktoré sme videli na majstrovstvách sveta až na tie dve výnimky, by sa mali naďalej uplatňovať v Premier League. A Premier League avizovala ďalšie zmeny, čo sa týka napríklad ťahania za vlasy. Asi si spomeniete na tie 3 vylúčenia za ťahanie za vlasy. Čiže tam už sa bude rozlišovať ťahanie za vlasy na žltú kartu a nejakou nadmernou silou a brutalitou na červenú kartu. Čiže to je taká kozmetická úprava. A potom Premier League chce pristúpiť s určitým osobitným zreteľom k posudzovaniu držania, čo bola samozrejme takisto téma minulej sezóny pri rohových kopoch a špeciálne pri súbojoch, kde sú zainteresovaní brankári. Ale ako bude nastavený ten trend, tak to nám ukážu až úvodné kola novej sezóny na Canal Plus Sport. Dokáže Erling Haaland vyhrát 4. trofej pro nejlepšieho strelce Premier League? Má všetky tromfy vo svojich rukách. Čtu to ako áno. Presne tak. Žiaden iný tým nemám. Ja som skôr zvedavý na to, čo sa bude diať za ním a najviac úprimne na Igora Thiaga z Brentfordu. Či to bude zázrak jednej sezóny, ako hovoria Angličania, once is a wonder, alebo potvrdí formu a v podstate bude to jeho posledná sezóna v Brentforde a posunie sa ďalej. Máte pro nás všechny nějaký soukromý tip do fantasy? Ja som mizerný hráč fantasy. To my víme, ale jestli nemáte nějaký soukromý tip, přece jenom. Priznám sa, že asi ani nie. Ale ak by som mal vyberať fantasy zostavu, a špeciálne nejakú ofenzívu, tak by som išiel logika mi káže. Po tých hráčoch z tých tímov, ktorí sú kvalitní, aj týmy sú kvalitné a na druhej strane nebudú hrať v pohárovej Európe. Takže veľa ich nie je, pretože Tottenham Hotspur posilňoval najmä defenzívu a stred poľa, takže zostal by som povedzme pri tej Chelsea. Som zvedavý, ako bude s Holandom pracovať Enzo Maresca, či náhodou tam nebude aj nejaká rotácia, pretože kapitánsku pasku mu nedá, keďže mu nemôže po goloch rozdávať pokyny, ako to býva u neho zvykom. Takže išiel by som po takej prvej voľbe, to znamená Chelsea, čiže tam si viete vybrať Morgan Rogers, João Pedro, som zvedavý, čo Cole Palmer, plus teda môj obľúbenec z minulej sezóny Igor Thiago, ktorý je obdivhodný v tom, ako hodil teda zdravotné problémy za seba. A čo sa týka defenzívy a čistých kont, keďže Arsenal nemá kvalitnejšiu dvojku, než je Kepa Arrizabalaga, predpokladám, že Jan Melie prichádza na pozíciu trojky a nechcem tým Kepu uraziť. Podľa mňa je to mimoriadne kvalitná dvojka, ale nie natoľko, aby šliapala na päty jednotke. Že medzi nimi je obrovský rozdiel medzi Kepom a Davidom Rajom, tak v rámci zbierania čistých kont asi nie je istejšia voľba ako David Raja. Ale ďalšie medá Saliba fit nie je, takže stred obrany, ten som mal poskladaný inak z Gabriela a Salibu v minulej sezóne, takže viac typov nie, ale moja základná 11 väčšinou vyzerá tak, že si ju poskladám a potom zabudnem na 3 mesiace a polovicu zostavy mám potom niekde v medical týme. Klasika. My jsme se tady už několikrát bavili o tom, jak se vy sám připravujete na další sezonu, jak je to natěšení na začátek ročníku po tolika letech v branži, tak je něco jinak u vás tentokrát? Jdete i vy letos do té sezóny Premier League s nějakým jiným nastavením, s něčím novým, s něčím, co není tak obvyklé, nebo je to ta stará dobrá klasika? Na jednej strane stará dobrá klasika, ale vďaka majstrovstvám sveta, vďaka rodinným záležitostiam a vďaka ústretovému prístupu televízie, tak ja som si to teraz nechal viac menej tak všetko nakoniec. Že samozrejme tie hlavné prestupy človek sleduje, ako som vám prečítal aj nejakú svoju 11 prestupov do Premier League medzi tými tímami, ktoré nepatria do veľkej šestky, tak aby som sa navnadil, navnímal, ale aj popozeral tie mená, aby ma niečo extrémne neprekvapilo výslovnosťou, takže človek má nejaký ten základný prehľad, ale veľa vecí si nechávam v úvodzovkách na poslednú chvíľu aj z toho dôvodu, aby sa u mňa prejavil taký ten wow efekt, že znova je to tu a znova začíname. A naozaj som veľmi vďačný aj vedeniu redakcie a vedeniu televízie, že v podstate odkedy mám možnosť pracovať v Canal Plus Sport, tak v každej sezóne môžem otvoriť tú sezónu svojim komentárom. Takže pevne verím, že konečne sa vyvarujem tej svojej starej choroby, že v prvých 2-3 vetách urobím nejaký ukážkový brept a potom si poviem, dobre, tak môžeme začať a FOPA už máme za sebou. A teď už věta, kterou jste párkrát slyšel. Matúši, díky moc, že jste si udělal čas na Live Sport Daily. Ja ďakujem za pozvanie a verím, že si spoločne tú novú sezónu užijeme naplno. Live Sport. Game changing moments.